V minulom roku mali obyvatelia mesta Vrano nad Topľou, ako aj jeho návštevníci, mestskú verejnú dopravu zdarma. K zavedeniu bezplatnej MHD pristúpilo mesto z dôvodu neúmerného nárastu počtu áut, čo vedie k znečisťovaniu ovzdušia a taktiež k prehustenej premávke. Obyvateľov Vranova chcelo tak naučiť využívať túto formu cestovania, čím by sa spomínané záťaže eliminovali. Zdá sa, že projekt bezplatnej MHD padol na úrodnú pôdu, keďže počet cestujúcich sa zvýšil. Bol to vlastne projekt pána primátora, ktorý za cenu 120 000 dohodol s nami prepravu zdarma, kde sa dávali iba nulové listky. Bol to zdarný projekt, pretože dvihol sa počet cestujúcich oproti roku 2019, porovnávame také obdobie, lebo bolo aj covidové obdobie, vzrasol počet o 20 000 osôb cestujúcich vlastne. A keď sme porovnávali to covidové obdobie rok 20 a 21, tam bol náraz až o 100 000 osôb. Celkovo za rok 2022 bolo prepravených 159 000 cestujúcich. Bol to perfektný projekt zo strany primátora a zastupiteľstva. Patrí im veľká vďaka aj čo sa týka zo strany občanov, aby sa poďakovali za takúto službu pre cestujúcu verejnosť. Dopravu zadarmo v roku 2022 v meste Vrano nad Topľou hodnotíme jednak z toho, čo počujeme od samotných ľudí, ktorí si to chvália, a jednak z čísel, ktoré dostávame od SATKY, a tam je to tiež zrejme, že počet prepravovaných osôb sa zvýšil oproti roku dokonca pred pandémiou. Takže si myslím, že tento projekt bol úspešný. Financovanie MHD zabezpečuje mesto Vrano nad Topľou formou dotácie. Vlani sa kvôli bezplatnej doprave navýšila dotácia o sumu 27 000 eur na celkových 120 000. V tomto roku sa však podmienky zmenili, keďže došlo k výraznému zvýšeniu cien pohonných hmôt. Do konca marca tohto roka je bezplatná MHD zabezpečená. Či však bude pokračovať aj naďalej, je zatiaľ otázne. To je ešte na rozhodnutí pána primátora a poslancov mestského zastupiteľstva. A pritom chcem zdôrazniť, že v prímestskej doprave sa dvihlo cestovne enormný nárast, tam je až prvé tarifné pásmo 57%, čo by asi nebolo vhodné teraz v MHD takisto zvyšovať tú cenu na aspoň na úroveň prvého tarifného pásma. Predstavuje to euro 10 v prvom tarifnom pásme. Doposiaľ to bolo 0,70 centa. Takže si myslím, že mesto a zastupiteľstvo pristúpia k tomu, aby naďalej bola tá bezplatná autobusová doprava MHD. Uvítajú to aj ľudia, ktorí pôsobia v meste, pretože nepôjdu prímestskou dopravou, ale budú využívať prednostne MHD služby. Tak logicky by sme chceli, že by to pokračovalo aj tento rok, ale momentálne máme dohodnuté s osadkou jeho pokračovanie do konca marca 2023. A následne jeho ďalšie pokračovanie alebo nepokračovanie bude predmetom pracovných stretnutí, ktoré sa udejú v marci medzi obidvoma stranami, keďže podľa informácií SAD išli vstupy, teda pohonné hmoty a všetko s tým spojené išli rapidne hore, takže musíme to prehodnotiť, koľko by to mesto stálo, a tak uvidíme. Ale do konca marca je preprava zadarmo zabezpečená.